la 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 la. Tichšie. La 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 la. Hlasnejšie. La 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 la. Rosie, skúsi. Môže to vyskúšať aj Rosie? Rosie, skúsi. Ale je to moja taktovka. Dirigovanie je len pre veľké deti, Rosie. Ale nie, to nevadí. Poď, Rosie, budeme sa hrať s tvojimi bábikami. Kajo sa cítil trochu zle, že sa nepodelil, ale bola to len jeho taktovka. Rýchlejšie, rýchlejšie! Rosie, nie tak rýchlo. Najlepšie je jesť pomaly a poriadne prežúvať. Kajo, žiadne dirigovanie pri stole, dobre? Všetko má svoj čas a miesto. Dobre, ocko. Dobrú noc, Zlatko. Dobrú noc. Presne tak, Gilbert. Ticho, ticho. Pššt. Na druhý deň bol Kajo ešte stále nadšený z dirigovania. Ahoj, Leo, poďme si zahrať hudbu. Dobre, môžem dirigovať? Nie, je to moja taktovka. Dirigovať budem ja, ty môžeš hrať. Lenže to ja nechcem. Kajo mal zlý pocit, že nenechal dirigovať svojho najlepšieho kamaráta. Dirigovanie ho nesmierne bavilo a dobre vedel, že by určite bavilo aj Lea. Tu máš, Leo. Teraz môžeš dirigovať. Ďakujem. Kajo odrazu veľmi presne vedel, čo urobí, keď príde domov. Kajo bol veľmi rád, že nechal dirigovať aj malú Rosie. Teraz je to zábava pre každého. Kapitán Kajo. V časoch, keď sa veci občas vymknú spod kontroly, potrebujeme všetci hrdinov, ku ktorým môžeme vzhliadať. Superhrdinov ako... Ta-ta-ra-ra! Kapitán Kajo! A fantastický Leo! To sú ale naozaj super kostýmy. Pomohla mi ich urobiť mama. Kostýmy sú super, ale čo vaše superčiny? Poď, kapitán Kajo, poďme si nájsť nejakú superhrdinskú prácu. Samozrejme, fantastický Leo, je čas zachrániť svet. Kapitán Kajo a fantastický Leo poletovali po dome a hľadali niekoho, kto potrebuje ich... Pomoc! Kajo, pomoc! Vráť sa! Čo sa deje, Rosie? Balón! Rosin balón letí do ďalekého vesmíru. Neboj sa, Rosie, ja dostanem tvoj balón späť. Áno, a ja chcem pomôcť. Ale ja som kapitán Kajo, dokážem to urobiť aj sám. Sleduj, čas využiť moje naťahovacie schopnosti. Ó, už ho skoro mám. Pozor, to je zázračná zbraň kapitána Lea. Hej, čo to robíš? Ten balón zachraňujem ja. Len sa snažím pomôcť. Už som ho skoro mal. Ale veď toto je moja zbraň. Daj mi ju. Balón. Aj. Praskol. Balón. Prepáč, Rosie. Možno ti ocko môže zohnať ďalší. Pozri, čo si urobil. Ja nie, to ty. Kapitán Kajo bol naštvaný, že Leo zničil jeho šancu na záchranu balóna.
Našťastie sa ukázala mama s ďalšou úlohou pre rozhádaných chlapcov. Kapitán Kajo, fantastický Leo, som zvedavá, či mi vy dvaja superhrdinovia nájdete Gilberta. Ešte nemal svoje raňajky. Kapitán Kajo nájde tvoju stratenú mačku. Nie, ak ju nájde prvý fantastický Leo. Nie! Tu Gilbert nie je. Nie, tu nie je. Ó, ja som ho našiel prvý. Chytiť toho chlpatého darebáka je moja práca, je to jasné? A čo to mám robiť ja? Ty môžeš byť môj pomocník. Skvelé. Prichádza neviditeľná schopnosť fantastického Lea. Keď ma teraz nikto nevidí, môžem sa ku Gilbertovi prikradnúť. Myslím, že toto bude hračka. Vráť sa! No tak, Gilbert, poď ku mne. Gilbert nemal záujem o objatie a nemal záujem ani o nejakú záchranu. Ale dosť ho zaujímali jeho raňajky. Tak tu si, Gilbert. Poď už do domu. Výborná práca, Kajo. Ale chytiť Gilberta mala byť predsa moja práca. Ja som len pomáhal. Nie je moja vina, že si ho nechytil. Bolo zrejmé, že naši superhrdinovia spolu nevychádzali práve najlepšie. A rozhodne sa nedalo povedať, že by sa spolu dobre zabávali. Kapitán Kajo, fantastický Leo. Čo potrebuješ, ocko? No, hodila by sa mi poriadna pomoc dvoch odvážnych superhrdinov. Títo divokí burinoví obry sa chystajú obsadiť záhradu. A možno aj celý svet. Možno. Znie to ako práca pre kapitána Kaja a fantastického Lea? Dávajte si pozor, burinoví obry. Moje schopnosti sú pre vás príliš silné. A moje schopnosti sú ešte silnejšie. Môžeme použiť tento vesmírny fúrik, aby sme ich odviezli do väzenia. Alebo, ako tomu hovorí mama, do kompostu. Dobre. Kapitán Kajo a fantastický Leo sa hneď pustili do práce, ibaže vôbec nespolupracovali. S Bohom, burinoví obry. Hej, ja som tu bol prvý. A to znamená, že ja prvý dostanem burinových obrov do kompostu. To nie, nie pri rýchlych nohách kapitána Kaja. Schopnosti fantastického Lea. Kapitán Kajo to dokázal. Kapitán Kajo si odrazu uvedomil, že jeho super schopnosti neboli až také super, ako si myslel. A fantastický Leo tiež nemal veľa šťastia. Leo, postrácal som všetku burinu. Asi nie som veľmi dobrý superhrdina, čo? To ani ja. Nedokážem potlačiť ten fúrik, je príliš ťažký. Možno si môžeme pomôcť navzájom. Dobre. Ty mi pomôžeš s fúrikom a ja ti pomôžem pozbierať burinu, ktorá ti popadala. Áno, budeme tým. Kapitán Kajo a fantastický Leo to celé zachránia. Kapitán Kajo a fantastický Leo boli skvelý tým, keď spolupracovali na záchrane sveta, teda záhrady pred burinovými obrami. Kajo reve. Naša levica sa prechádza po savane, keď zrazu uvidí gazelu.
Pozri sa, ako dokáže lev rýchlo behať, ocko. Mm-hmm. Levy dokážu bežať veľmi rýchlo. Ale dnes sa gazele podarilo levici uniknúť. Tá sa vracia k ostatným levom s prázdnymi labami a hladná. Levy sa mi páčia. Aj mne. Sú to celkom super mačky. A čo ty, Rosie? Zuby. Áno, levy majú ozaj veľmi veľké zuby. To je v poriadku, Gilbert. Už môžeš výjsť von. Levy sú preč. Dobre, deti, je čas na domáce práce. Rosie, ty mi môžeš pomôcť odložiť oblečenie. A Kajo, ty si môžeš upratať svoju izbu. Keby som bol levom, nemusel by som upratovať svoju izbu. Ani by som izbu nemal. Pravda, ale keďže nie si lev, musíš utekať a začať upratovať. Dobre. Kajo doupratoval svoju izbu tak, ako to len štvorročný chlapec dokáže. Potom premýšľal o tom, aké by asi bolo byť levom. Wow! Kajo si pomyslel, že by bol celkom dobrým levom a tomu vnuklo nápad. Môžem ti s niečím pomôcť? Ja som lev. Tak lev, A čo by asi zlostný lev robil v mojej kuchyni? Lovím potravu. Samozrejme, vidíš. A ja tu celkom náhodou mám špeciálnu hostinu pre leva. Môžeš sa do nej pustiť, ak si hladný. Kajo si myslel, že byť levom je oveľa lepšie, než byť chlapcom. Preto sa rozhodol, že sa bude túlať po dome a hľadať gazely. Našiel dosť zmeteného Gilberta. A malú sestru, ktorá sa chcela hrať na čajový večierok. Hovoril som ti, Rosie, že levy nepijú čaj a nechodia na večierky. Kajo tiež našiel veľmi prekvapenú susedu, ale ani jednu gazelu. Je mi to veľmi ľúto, pani Howardová. Jedz, Kajo. Ružičkový kel je veľmi chutný. Levy nejedia ružičkový kel, ale dal by som si gazelu, prosím. Nie som unavený, mami. Nechcem ísť spať. Kajo presvedčil mamu, že sa nepotrebuje kúpať, pretože levy sa umývajú sami. Ale čas na spánok bola úplne iná vec. Je mi ľúto, Kajo. Je čas ísť spať. Ale levy nespia, aby mohli loviť. To je možno pravda o iných levoch, ale môj malý lev sa potrebuje poriadne vyspať. Všetko má svoj čas a miesto, Kajo. A teraz je čas, aby si mi dal pusu a povedal dobrú noc. Dobre, mami. Dobrú noc. Dobré ráno, Kajo. Vidím, že si ešte stále lev. Aký bol tvoj beh? Dobrý, ďakujem. Vonku je pekne. Myslím, že neskôr vezmem deti do parku. Áno! Nie som si istá, či je to taký dobrý nápad. Neviem to určite, ale levy majú možno zakázaný vstup do parku. Budem dobrý lev, sľubujem. Nezabúdaj, Kajo, že levy môžu naháňať strach. Skús nikoho nevydesiť, dobre? Dobre. Priniesol si niečo pod zubocko? Levy majú veľký apetít, vieš? Priznám sa, že som to vlastne vedel. A asi som zabalil nejaké dobroty navyše. Ahoj, kamarát. Dlho sme sa nevideli.
Ahoj, Erik. Veru, dosť dlho. Pamätáš si mojho syna Kaja? A toto je moja dcéra Rosie. Ahoj, Kajo. Ahoj, Rosie. Toto je moja dcéra Lizzy. Kajo sa tešil, že uvidí dieťa. Wow! Prepáčte, nechcel som ju vystrašiť. To je v poriadku. Určite sa znova upokojí. No tak, Lizzy. Prepáč, Erik. Kajo sa totiž hrá na leva. Ale možno by nemal byť taký strašidelný lev. Možno sú všetky levy pre bábetka strašidelné. Tiško, Lizzy. Tak je to oveľa lepšie, Kajo. Doma bola mama rada, že všetci sa mali v parku naozaj dobre. Obed je hotový. Takže ty už nie si lev? Nie, niekedy sú levy príliš hlučné a desivé. To celkom rada počujem. Ako lev si naozaj skvelý, ale už som bola trochu unavená z toho revu. Áno, tento raz budem antilopa. Kajo sa naučil, že všetko má svoj čas a miesto. Dokonca aj keď sa na niečo len hráte. Slovenské znenie pre Mac TV vyrobilo štúdio Trigon Production v roku 2019. Woo!